rozprávalo sa, že máte ísť na 400, ak teda mám správne informácie, KTM. Prečo táto zmena? Tak sme nestíhali dať dokopy tú 450 a potom s manažérmi sme rozhodli, takže lepšia varianta bude tá 690. Bude ťažké sa priorientovať na ňu, alebo predsa len je to dosť, jak aj hmotnosť, aj tie kubiky? Ja neviem, tak ja si myslím, že dosť rýchlo som sa mohol do toho dostať a bude to len dobré pre nás, aby som nič nevyviedol, hlavne prvé tie dni, práve idem prvý raz na ten Dakar, takže s navigáciou nemám žiadne také väčšie skúsenosti, dá sa povedať. Takže je to dobré, že mám aj novú motorku, aspoň budem trošku opatrnejší. Ešte nikomu zo slovenských jazdcov sa nepodarilo pri premiére na Dakare dojsť do cieľa, zrejme to je jeden z cieľov. Tak určite nikomu sa nepodarilo dojsť na prvýkrát, takže to je náš hlavný cieľ, dojsť. A to miesto bude až druhé, to umiestnenie. Rozprávali ste sa s našimi účastníkmi, rozprávali ste sa s ostatnými jazdcami, ktorí už majú nejaké skúsenosti s Dakarom, ako je Jaro Katriňák, Ivo Jakeš? Keď vám pravdu povedať, tak nie. Vôbec ste ani nejaké informácie? Nie, mám tu manažera Ivo Kaštán, ktorý bol 9-krát, ktorý jazdil 9-krát na Dakar a myslím, že 2-krát išiel ako doprovodom, takže takú asistenciu sa nemám strach, mám mi to poradiť a ja som sa chcel ešte opýtať, ty jazdíš predsa len oveľa menšie, dá sa povedať, že menšie motorky oproti tomuto, predsa len aj súťažné sú oveľa obratnejšie. Ako sa ti s touto bude jazdiť? Tak nemám musím skúsenosti, je to motorka 100 kg ťažšia, takže budem sa to musieť naučiť, veľa jazdcov na tom jazdí, takže neviem teraz čo tomu povedať, lebo nemám žiadne s ňou väčšie skúsenosti, takže... Koľko asi tak máš natrénované priamo na tomto modeli? Na nejakých 150 km som prešiel po asfaltovej ceste. Aha. Takže to je všetko. A bol som iba tak nejakom... Jedna televízia bola na že má kamerovať, takže tam som byl pár zákrut iba. Chcem sa opýtať, za akým očakávaním ideš do toho Dakaru? Samozrejme, keďže si prvý, tak bude to väčšinou hlavne o tých naberaní skúseností, ale aké sú také ciele tvoje? Tak neviem, tak hlavný cieľ je dojsť do cieľa. Lebo ešte sa to žiadnemu Slovákovi zatiaľ nepodarilo na prvýkrát dojsť do cieľa, takže hlavný cieľ je taký a umiestnení budeme vidieť počas závodu, skutočne rozprávať, keď neviem, kde čo idem ani do čoho idem. Takže... Ešte by som chcel opýtať skôr možno takú otázku, čo ťa viedlo k tomu prihlásiť sa na ten Dakar? Samozrejme je to veľmi náročné, že boli to skôr taký nejaký sen alebo ozaj odporúčanie nejakých ostatných jazdcov? No tak takýto tík nám dal, môj tatko, ten už sa strašne, pred 5 rokmi som šiel Dakar, to bol to jeho sen, Dakar, ale ja som vždy vral, že ešte mám čas, ale potom prišiel s tým jeden tiež jazdec, ktorý absolvoval taký doprovod na Dakare, Ivan Figura, tak on nám to trošku tak štepil do hlavy a potom s Marošom Kjarom sme dali, potom sa on tomu začal trošku viac zaoberať a chcel proste to, aby som to skúsil a nejak sa tomu všetko privinulo, že nakoniec tam štartujem. Teraz taká otázka možno tak ruku na srdce, že myslím, že s touto motorkou, keďže dá sa povedať, že celý predtým x rokov jazdíš fakt, že na ľahšej motorke, menšej motorke, crossovej a podobné endura, že nebude s tým problém? Tak neviem, tak zase na tých motorkách, čo jazdím, tam je proste trošku viac technickejší terén. O moc veľa, toto je proste taká Dakarová motorka, ktorá jazdí po tých púšťach, po tých pláňach a po tých cestách. Takže toto nie je taká, proste tam nie je taký terén ako u nás, čo myslím, že do lesa, kamene, sú tam samozrejme také kamenisté cesty, ale tam určite nebude taký technický terén. Samozrejme byť niekoľko dní v plnom nasadení, samozrejme to je isté vyčerpanie. Pripravuješ sa na to aj nejako? No tak už sa pripravujem na to fyzicky a ešte teraz bol trošku menej pravda na fyzickú prípravu času, lebo sme mali strašne veľa tých formálnych vybavovačiek, ale teraz mám na to mesiac a teraz sa budem plne tomu venovať. Ďakujem.